Téma nižšej ceny elektrickej energie obciam bola súčasťou zasadnutia Združenia miest a obcí Biela Orava v námestove. Dôležitou témou zasadnutia z MOBO, Združenia miest a obci Biela Orava boli otázky týkajúce sa ceny elektrickej energie. Zástupca energetickej spoločnosti, pán Jaloviak, informoval o možnosti nakúpenia elektrickej energie vo zvýhodnených cenách. Poslali sme obciam cenu elektrickej energie pre budúci rok bude o 20% nižšia, ktorú garantujeme na obdobie dvoch rokov. Z mluvy sa nám vrátili podpísané okrem obci Novoď, Rabčice, Ťapešovo, dodal Jaloviak. Obec Rapča využila iného konkurenčného dodávateľa. Obec je zaradená medzi regulované podnik jej cenu ešte nepoznáme. Občania majú problém s prípojkami. V súčasnosti zlý stav. Ako sa bude riešiť táto otázka? Zaujímalo starostu obce Novoť, pána Františka Poletu. Pán Hulka zo stredoslovenskej energetiky povedal, sú problémy s občanmi, nechcú nás pustiť na pozemky, problémy sú s individuálnymi stavbami, ktoré sú 400 až 500 metrov od konca siete a vieme, že tam nepôjde zástavba. Potrebujeme územný plán zástavby danej oblasti. Keď je len jeden dom, je to problém. Potrebovali by sme, aby ste poslali z obci zoznam akcií za zmluvnených v stredoslovenskej energetiky spoločnosti, zaplatené a neuhradené pripojovacie poplatky, plánované rekonstrukcie, plánované akcie do budúcnosti. Stavebníci nemajú žiadať o pripojenie, keď už stavba stojí, ale hneď na začiatku pri vyjadrení. Výbežky dlhšie ako 450 metrov nebudú budované, lebo nemôžeme dosiahnuť kvalitu dodávané energie. Pán Hazucha zo stredoslovenskej energetiky povedal, naši manažeri potrebujú vedieť, aká tam bude zástavba, koľko pripojok, všetko stojí na ekonomike. Starosta obce Novoť, pán Poleta odôvodnil, treba naše názory zverejňovať, nech občan vie, že o tejto Rokujeme a snažíme sa ju riešiť. Počas diskusie sa zameralo najmä na prípojky elektrickej energie v novej bytovej výstavbe v námestove. Pomoc bola prislúbená z energetickej spoločnosti vo Francúzsku. Pre televíziu orábia Lucia Ronecová.